Alena Páľová z Mačacieho spektra. Ja som Miriam Iringová z Mačacieho spektra. Ďakujeme vám, že sa zúčastňujete našej akcie Vaša mačka v našej knihe. Tento týždeň nám prišlo 7 nových mačičiek. Takže doteraz ste nám celkové poslali 62 fotografií mačičiek. 4 sme už vylosovali, takže v klobúku ich je momentálne 58. No tak poďme losovať. Dobre, premiešame. Takže 5. mačičkou v našej knihe bude Kamila. No a 6. mačičkou, ktorá bude v našej knihe, je Miňa. Víťazom gratulujeme, posielajte aj naďalej mačičky. Najbližšie losovanie bude vo štvrtok, takže mačky môžete posielať do stredy. Ďakujeme vám a dovidenia. Dovidenia.